Chcete si pripraviť jednoduchý recept, ktorý vyzerá ako z prvotriednej reštaurácie? Tak nás rozhodne sledujte. Dnes si pripravíme rybie filé a hráškové pyré. A tento recept je vhodný aj pre tých, ktorí v kuchyni sa nenachádzajú až tak často. Poďme na to. Dnes si pripravíme 4 porcie a celé varenie nám nezaberie viac ako 30 minút. Porcie filé posypte červeným a čiernym korením a dajte ho na chvíľku bokom. Do hrnca so solenou vodou dajte variť očistené a na malé kúsky nakrájané zemiaky. Varte približne 10 až 15 minút. V pánvici roztopte maslo, pridajte nadrobno nakrájanú šalotku a orestujte. Pridajte ešte rozmrazený hrášok, soľ, korenie podľa chuti a podlejte vodou. Varte, kým sa tekutina nezredukuje a následne to odstavte. 3 lyžice hrášku si odložte bokom na ozdobenie. Zvyšný hrášok spolu s lyžicou kôpru rozmixujte. Potom hrášok, smotanu pridajte k scedeným zemiakom, všetko dobre roztlačte alebo rozmixujte na hladké pyré. Ochutnajte a podľa potreby dosoľte. Na pánvici zohrejte olej, vložte filé a opečte ho z oboch strán. Osolte ho ešte samozrejme podľa chuti. Ak máte chuť na takúto jednoduchú večeru alebo obed, tak rozhodne vyskúšajte tento recept. Dobrú chuť!